tak čau Ester, toto je výzva od teba pre mňa. Čiže dúfam, že som ju splnil tak. Som medzi ľuďmi a idem zahrať 3 piesne. Takže ako prvá bude pieseň odo mňa Water You Turn in the Wine. Water you turned in the wine, open the eyes of the blind. There's no one like you, no like you. Out of the ashes we rise, out of the ashes we rise. There's no one like you, no like you. Our God is greater, our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God, our God. And if our God is for us, then who could ever stop us? Takže toto je druhá pieseň a volá sa Kohútik Jarabi. Nechod do zahrady. Kohútik Jarabi, nechod do zahrady, tu máš ľaliu, potom ťa zabijú. A keď ťa zabijú, ťa pochovajú do takej záhrady, kde vtáčky spievajú, spievajú. Okay. No takže mám výzvu pre ďalších troch. Michal Demianovič, Benjo Boroš a Marek Labuda. Ak mi vy dáte do 48 hodín 20 €, tak som ochotný prispieť na Campfest sumou 50 €. Ale nie. No, čiže toto je moja výzva pre Benja Boroša, Miša Demianoviča a Mareka Labudu. Ak prídete do nejakého obchodu, musia tam byť ľudia, hej, a ponúknete aspoň 5 ľudí s nejakou vodou alebo s čipsami, ktoré zoberiete z obchodu a zo srandy im ju ponúknete, nemusíte ju otvárať ani nič, ani mi ju ponúknete. Môžete im povedať, že to bola stavka alebo niečo. No tak, ja prispiejem na Campfest sumou 20 €. No, tak toľko. No a týmto by som chcel dať do pozornosti moje nové CDčko Smedný po tebe 7. Môžete si ho kúpiť na stránke mpks.sk v shope. Čiže dúfam, že bude veľká predajnosť, lebo ako ste mohli počuť, tie piesne boli perfektné. A keď túto výzvu splníte, tak ja na Campfest prispiejem. Nie, Mikina! Ešte raz, som to úplne taký oný. Čuješ, ešte raz daj.